Ide z neho dobro a pokoj a dokonca vie odhadnúť človeka na základe jeho vonkajšieho prejavu. Freddy Icy jednoducho vidí ľuďom do duše. Pravidelne sa mu stáva, že na ulici ho ľudia oslovujú ako nášho najznámejšieho jogína, sa pýtajú aj na to, ako zlepšiť svoj život. Stále niekto príde, že má nejaké svoje problémy, nejaké zdravotné alebo psychické, a tak sa pýtajú, že ako by to mohli robiť alebo kde by mohli cvičiť a podobne. Freddy sa mnohokrát pristihne pri tom, že veľmi veľa uvažuje nad rôznymi vecami. Za všetkým je jeho vášeň yoga. Moja taká vášeň alebo hobby je teda zamýšľať sa, premýšľať a filozofovať, a samozrejme, že prichádzam do styku s veľkým množstvom ľudí úplne každodenne, a práve títo ľudia na joga, na takýchto pobytoch jogových, tak sa tak trošičku otvoria a rozprávajú, takže a okrem toho som už dosť starý na to, aby som vedel tak zhodnotiť a vydedukovať, že akí sú ľudia, čo chcú za tými svojimi prejavmi a podobne. Vy ste psychológ? Nie som psychológ, ale celkom takú dobrú intuíciu mám. Napriek tomu, že keď sa dá, za jogou cestuje po celom svete, aj on potrebuje mať vo svojom živote absolútny balans a pohodu. No, najlepšie mi je doma, keď mám také svoje zázemie a takú nejakú istotu. Martina Štefánková, Televízia JOJ.